Mestská polícia v Šali prišla so zaujímavým spôsobom, ako ochrániť bicykle obyvateľov mesta. Ich označovanie DNA značkou sa stretlo s veľkým záujmom zo strany verejnosti. Značkovať bicykle syntetickou DNA začala mestská policia v Šali v minulom roku. Doteraz bolo takto označených 200 bicyklov. Látka je bežným voľným okom neviditeľná. Zajeviduje sa tento bicykel presne pod týmto špeciálnym číslom, zajeviduje sa konkrétny majiteľ k tomuto bicyklu a je mu pridelená preukážka alebo nejaká identifikačná kartička, na ktorej sú údaje o majetku. Keďže záujem vysoko prevýšil množstvo zakúpenej syntetickej DNA látky, ďalší záujemcovia museli chvíľu počkať. Značkovanie sa ale opäť rozbehlo a žiadatelia sú už volaní podľa poradia, v akom sa nahlásili.